Takže čaute, vítame vás u nášho prvého videa. Som tu s PC Gamerom 050 Čaute. A toto bude také informačné video, čo by sme chceli natáčať a tak. Takže prvé, čo by sme si chceli točiť, v prvom rade bude Minecraft a potom by sme chceli natáčať aj War Thunder. Neviem, či to poznáte alebo nie, download dáme do popisku videa. Je to free to play hra? Potom by sme chceli natáčať, keď vyjde dobrodružný Minecraft, to neviem tiež, či poznáte, keď vyjde tiež ho dáme do popisku videa. Chceli by sme natáčať viacej epizód, videá by vychádzali asi tak raz za 2 dní, alebo tak nejak, to sa ešte rozhodneme podľa času, alebo tak. Áno, a videá by mali mať asi 20 minút približne. No približne, keby sme sa chceli rozhodnúť či viacej, že by nás to viacej bavilo, tak bude aj viacej minút podľa toho, ako sa nám bude chcieť. Takže tak, môj channel potom nájdete tiež v popisku videa. No. Potom máme ešte jedného kamaráta, s ktorým by sme chceli natáčať. Volá sa Cool Killer. Skype meno má Cool Killer a channel má MC King Oliver, tuším. A meno na Minecrafte má Nordu936. Ja mám Minecraft Killpod. Inak, môžete si všimnúť, možno sme na Killpodovom serveri. Práve sa nám prihlásil admin. Tak. Inak nefunguje nám tu reska, neviem čo s tým máme, ale všetko tu ide v pohode. Takže keby niekto vedel robiť s pluginami alebo tak sa ohláste a... IP bude v popise videa. Tu máme admin team, trebárs, Enel. A čo by sme dodali? Máme tu 23 pluginov na servere. Čo robíš? Prepačte, na chvíľku som si odskočil, lebo ma volali. Tak. Táto mapka je celkom dobre vygenerovaná. Inak môžem vám ukázať môj dom, neviem či som tam nastavil home. Teda náš dom. No, áno. Tak. Tento admin, Lodeca sa mi zdá, že volá, sa snažil po nás opakovať, ale ako si mu to nevyšlo. Neviem, prečo to takto urobil, strašne sa mi to nelúbi. Potom ospravedlňujem sa vám za menšiu zahorastinu, lebo sme zo Záhoria a slovenčina nám ako si nejde. Poprípade sa veľmi snažíte rozprávať po slovensky. No. Poprípade sa ospravedlňujem aj za češtinu. Na serveroch je veľa Čechov, takže musíte hovoriť po česky na serveroch, tak... Mne to stalo ako sa sekalo, včera mi to nesekalo. Tak to by malo stačiť. Čo sa pozriem, či nemá náhodou zdieľanie obrazovky. Ne, nemáš. Tak toto by bolo asi pre toto informačné video všetko. Po prípade komentáre, lajky, odbery, budeme radi. Do komentárov môžete písať, čo by sme mohli hrať, alebo čo by ste chceli, aby sme mali hrať. A na Minecrafte by sme chceli natáčať aj minihry, takže aj tie tam môžete písať, ktoré by ste chceli. Teda, no. Chceli vidieť, ako hráme. Áno, ktoré by ste chceli vidieť, ako hráme, po prípade by ste mohli si zahrať s nami, keby ste chceli a tak. A to je asi všetko, tak sa majte a čau.